nazdal, tu máte, ja vás vítam u nového videa. Priatelia, dostal sa mi do rúk Moonov drink. Ak to neviete, čo sa vlastne stalo v najbližšej dobe, tak Moon alias Studio Moon TV kanál vydal svoj vlastný drink, ktorý ja ako jeho fanúšik odskúšam, keď som ho ešte nikdy nemal a všetci to dosť hovoria, že to je najlepšia príchuť, ktorú momentálne mám. Ja je aloe vera jablko, tak ja sa do toho idem vrhnúť. Priatelia, dneska som to vlastne kúpil de facto Maťových akciách, keď vy toto videjko vidíte, vidíte to o týždeň. Tak, na zdrapú! Cítiť dosť tam toho aloe vera a jablko, čiže je to pekne, veľmi pekne vyvážené a dosť mi to začalo chutiť, priatelia. Čiže ak máte možnosť ísť do Maťových akcií si kúpiť tento drink, je to samozrejme na vás. Ja dúfam, že vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček, follow a srdiečko a sa s vami teším ďalšieho pekného kvalitného videjka. Čaute!